Na Slovensku žije približne 10 000 ľudí s autistickou poruchou. Z toho je viac ako 2000 detí. Autizmus v tej terminológii odbornej, psychologicko-psychiatrickej označuje vlastne stav, keď je človek uzavretý sám do seba, prežíva svoj vlastný svet bez toho, že by buď nemal potrebu, alebo to nevie zdieľať s ostatnými. Prvýkrát sa objavuje tento termín u amerického psychiatra Kennera v 1943 roku a nezávisle na ňom popísal zase teda inú poruchu, Aspergerov syndrom, Hans Asperger, ktorý vtedy nazval tú poruchu, ktorú popísal u chlapcov, ktorých videl v svojej ambulancii, ako autistická psychopatia v detstve. Autizmus by sme vedeli charakterizovať ako pervazívnu vývinovú poruchu. To znamená, že je prenikavá. Preniká všade. Keď ju vysvetľujeme rodičom alebo ľuďom, ktorí pracujú s autizmom, prirovnávame to k striežke a vlastne na vrchu striežky je porucha komunikácie, potom je to porucha sociálnych vzťahov a hry a porucha predstavivosti. Autizmus nevzniká v dôsledku nesprávnej výchovy. Nie je to ani mentálna retardácia. Je to porucha, ktorej príčinu sa zatiaľ nepodarilo odhaliť. Príčiny vôbec vo všeobecnosti pervazívnych vývinových porúch sú komplexné, významnú zložku tvoria genetické a vrodené faktory. Tieto pervazívne vývinové poruchy v sebe obsahujú viacero porúch, kde len časť z nich patrí k autizmu. Tam hovoríme o poruchách autistického spektra. A to je tzv. Klasický infantilný alebo Kennerov autizmus. Potom tam patrí atypický autizmus a v takom tom krajnom bode sa nachádza tzv. Aspergerov syndrom. Či je dedičná choroba, vlastne prebieha výskum. Výskum prebieha vo všetkých oblastiach. Myslia si vedci, že môže to byť porucha limbického systému, čiže v mozgovej časti. Môže to byť porucha chromozómu, ktorý objavia. Vďaka diete nejakej to môžu upraviť, ale nič ešte nie je jasne vedecky dokázané, čo je ten spúšťač, kde tá chyba je. Pri tom autizme, tak ako sa to aj teraz označuje, že to je neurovývinová porucha, naozaj asi nie sú funkčné mozgové štruktúry a funkcie, predovšetkým funkcie, lebo tie štruktúrálne zmeny, to znamená zmeny toho orgánu ako mozgu, nie sú až tak viditeľné. Ale tá funkčnosť toho mozgu je určite narušená. Predpokladá sa, že pri autizme svoju úlohu zohráva genetika, vírusové infekcie, ťažkosti v tehotenstve či biochemické procesy v mozgu. Všetky tieto príčiny majú jednu spoločnú vlastnosť. Poškodzujú tie časti mozgu, ktoré sú zodpovedné za normálny rozvoj komunikácie, sociálneho fungovania a záujmov. Výskyt autizmu v rodine vám nikto dopredu nepovie, pretože naozaj sa zatiaľ zistiť nedá. Máme rodinu, kde sú obidvaja súrodenci postihnutí. Máme rodinu, kde sa nevyskytuje žiadna porucha, žiadna choroba, žiadne nejaké predpoklady, že by sa to mohlo stať a to dieťatko napriek tomu tam je. Faktom je, že veľmi často prichádzajú rodičia, kde v samotnej jadrovej rodine samozrejme nie je prítomná pervazívna vývinová porucha alebo teda detský autizmus, ale stretávame sa povedzme s tým, že prichádzajú rodičia s dieťaťom, u ktorého diagnostikujeme Aspergerov syndrom a v širšej rodine sú jedinci, ktorí vykazovali symptómy Aspergerovho syndromu. Odhalenie tých príčin autizmu, ako to vlastne funguje, prečo sa to stane?
bude veľmi dôležité, pravdepodobne nie len pre ten detský autizmus, ale aj pre ďalšie poruchy, s ktorými sa stretávame. Na 10 000 novorodencov postihuje autizmus 2 až 4 deti. U chlapcov sa autizmus vyskytuje približne 3-krát častejšie ako u dievčat. Marek bol naše prvé dieťa a strašne sme sa na neho tešili. Bolo to vytúžené dieťa a celé tehotenstvo prebiehalo normálne, čiže neboli tam žiadne komplikácie, ani žiadne predtuchy alebo nejaké podozrenia. Tak sme boli v takom úžasnom očakávaní. Dokonca aj keď sa narodil, bolo to krásne veľké dieťa, malo viac ako 4 kilogramy. U nás to bolo veľmi zaujímavé v tom, že tak asi do roku a pol sa nám ten vývoj zdal úplne normálny. Keď sme sa na neho usmievali, on sa usmieval. Keď sme mu vyplazovali jazyk, on jazyk vyplazoval na nás. Tak tá komunikácia sa nám zdala bezproblémová. Autistické deti sú deti, ktoré majú narušenú komunikáciu, majú narušený vzťah ku svetu. Svet ako keby ich nezaujímal a veľmi často je u nich prítomný neskorší alebo obmedzený vývin reči. Prvé problémy nastali tak niekedy okolo roku a pol, keď sa nám zdalo, že už by mal viac rozprávať, ale stále nás tak všetci dookola upokojovali, že je to predsa chlapec a tá reč sa vyvinie do istého veku, že máme byť len trpezliví. Pediater, detský lekár, ktorý sa stará o dieťa, by mal rozpoznať tiež v kontakte s dieťaťom pomerne skoro tie typické prejavy. To znamená nezáujem dieťaťa, povedzme o dotyk zo strany matky, chýbanie očného kontaktu a mnohé, alebo teda zaostávanie vývinu reči, zaostávanie vôbec v psychomotorickom vývine. A mal by takéto dieťa posielať na diagnostikovanie na špecializované pracovisko. Miško je 4. v poradí, teda najmladšie dieťa. Keď sa narodil, v podstate fyziologicky bolo všetko v poriadku. Hej, nohy, ruky, pekné dieťa. Miško vyrastal v takých mini jasliach, dá sa povedať, čo bolo jeho plus, lebo tým pádom sa aj reč spustila, čo je vlastne u autistov nie je tak moc zvyklé. Tí rodičia to vedia presne pomenovať. Vedia pomenovať, že ináč sedí, ináč chodí, ináč prijíma. A hlavne by sa nemali dať odbiť vetou, nechajte ho, on z toho vyrastie. Vlastne následne by tam malo byť nejaké neurologické alebo psychologické vyšetrenie, ale mohli by si viesť tí rodičia aj denník. Že písať si nejaké tie zmeny a predložiť to potom tomu lekárovi a žiadať sa, posunúť sa niekde na to odborné vyšetrenie. Tie prvé príznaky sa dajú rozpoznať niekedy okolo 3. 4. mesiaca, ale tak, ako nám hovoria tie diagnostické kritériá, môžu sa objaviť do toho veku tých 3 rokov. Dovtedy by v podstate teda mali byť celkom zjavné. Zo skúseností vieme, že už sa dajú testovať 18-mesačné deti. Snažíme sa ale posúvať tú vekovú hranicu do 3 rokov, aby to bolo také objektívnejšie, predsa tam už dieťatko trošku viac dokáže. Ale rodičia nám spätne vlastne uvádzajú už od malička. Treba nepokoj dieťaťa, že dieťa stále plače. Alebo naopak je veľmi dobré. Deti prichádzajú k nám na tzv. Diferenciálnu diagnostiku, to znamená odlíšenie, aby sme nezamieniali, povedzme, poruchy, ktoré sú autistickému spektru veľmi príbuzné, alebo sa podobne prejavujú. Môžu to byť rôzne neurologické ochorenia, napríklad tuberózna skleróza, alebo mnohé metabolické ochorenia, ktoré v zásade môžu sa prejavovať veľmi podobným obrazom. Vo svete zdravých sa autisti cítia ako v cudzej krajine, kde ľudia hovoria iným jazykom, majú inú kultúru, iné zvyky, odlišnú mentalitu. A oni ani pri najlepšej vôli nie sú schopní dešifrovať, kedy sa tí záhadní cudzinci tešia, kedy sú smutní, nahnevaní.
Okolo 2 rokov sa nám zazdalo, že ten vývoj sa ako keby zastavil. Teda jeho celkový vývoj. Prestal reagovať na meno, prestal sa otáčať, keď niekto niečo od neho chcel, zatvoril sa do seba, začal si všímať len rôzne veci ako kruhy alebo kolieska na autách, začal mať rituály, že všetko muselo ísť podľa nejakého poriadku, ktorý sa jemu páčil. Keď sme išli do obchodu, tak sme museli tou istou cestou ísť, ako bol zvyknutý. Pokiaľ sme nešli, tak dostal základ zúrivosti. Veľmi ťažko zvládal zvuky, najmä hudbu z rádia. Vtedy dokázal byť úplne až nepríčetný, keď mu to robilo zle na uši. Maminy si môžu všímať, že dieťatko sa hrá ináč ako zdravé dieťa. Keď si chlapček alebo aj dievčatá vlastne zoberú autíčko, tak sa s ním hrajú brm, brm, brm. Autista otočí, krúti koliesko. Alebo si zoberie viac tých autíčiek, stáva si ich do radu. Kocky, je to nejaká stále rovnaká štruktúra. Buď sú to komíny, buď sú to nejaké rovné cesty alebo mosty, ale väčšinou výsledok tej hry je stále rovnaký. Babika trebárs neslúži ako moja, ideme sa hrať, ale ako jej mrkajú očká, aké má vlasy na dotyk. Proste ten autista si všíma niečo iné, čo my zdraví nie. Slavka. Napríklad to je typické, že ľudia sa dívajú pri komunikácii do očí alebo na ústa, ale predovšetkým do očí a výskumy ukázali, že to dieťa ako nefixuje ten pohľad. Alebo dalo by sa povedať, keď som to povedal, neviem, či veľmi obrazne alebo veľmi hrubo, asi mu chýba to, čo sa teraz nazýva sociálny mozog. Pri typickom kennerskom autizme tá porucha je pomerne zjavná a mala by sa objaviť do 3 rokov života dieťaťa, to znamená do 36 mesiacov, kde dieťa nemá záujem o komunikáciu, neudržiava tzv. Očný kontakt, nehladí do očí blízkym ľuďom, matke, rodine. Často sú to poruchy s jedením. Dieťa odmieta niektoré druhy jedla, alebo je trebárs len červené veci. Zelenú papriku nezje, červenú zje. Takže už tam výberovosť v tom jedle môže tiež rodičovi niečo povedať, samozrejme, ak to nie je chyba výchovy. Veľmi často je poškodený vývin reči. Dieťa hovorí málo alebo hovorí veľmi v nejakých frázach. Sú prítomné opakovanie slov, ktoré nazývame echolálie. Sú napríklad práce alebo snahy také, ktoré identifikovali spätne prejavy malých detí, u ktorých sa diagnostikoval autizmus a robilo sa na základe záznamov, videozáznamov, ktoré si robila tá rodina pri oslavách, dovolenkách alebo podobne. A zistilo sa, že tie deti majú už nejaké prejavy, ktoré sú veľmi včasné, ale vtedy sa diagnóza autizmu nedá postaviť, pretože vlastne kým dieťa nerozpráva, respektíve kým by nemalo začať rozprávať, je to veľmi ťažko stanoviť diagnózu autizmu. Všetko som si tie puzzle až tak smerom dozadu ako skladala, pretože on veľa slov vedel, ale keď ich poskladal do vety, tak tá veta nemala logický zmysel. Alebo skladal rímy, ktoré boli to pre mňa také, alebo pre nás také nelogizmy. Oni rímy mali na konci, lenže verš nemal význam. Bolo to niekedy aj smiešné situácie z toho vznikli, aj sme sa bavili na tom ako rodina. Autizmus má aj nejakých viac krokov. Vlastne je to ten detský autizmus, ktorý už dokážeme diagnostikovať do tých 3 rokov. To už krásne vidíme.
Potom atypický autizmus, ktorý najčastejšie sa objavuje až po 3. roku života. To znamená, že do tých 3 rokov môže to dieťatko vyrastať ako zdravé dieťa a stane sa nejaká situácia, trebárs odchod matky, pád, nejaké nešťastie v rodine alebo proste nejaká choroba a na dieťati sa vlastne prejavia tieto príznaky. A ten ďalší je vlastne Aspergerov syndrom. Medzi známych autistov s Aspergerovým syndrómom sa zaradil aj Stephen Wiltshire, ktorý iba raz preletel vrtuľníkom nad Rímom. O 3 dni do najmenších podrobností nakreslil panoramatický obraz mesta na 5 štvorcových metroch. Nepomýlil sa ani v presnom počte okien na jednotlivých budovách. Aspergerov syndrom ako krajná varianta alebo najľahšia forma autistického spektra je trošku iná. Tam nie je obmedzený alebo nie je významne poškodený vývoj rečí. Deti naopak niekedy hovoria pomerne skôr. Naopak pôsobia dojmom, že sú značne bystré. Dokonca tam sa líšia tým, že nemajú nezáujem o kontakt s inými osobami, len ten kontakt je v niečom zvláštny alebo neprimeraný. A Matúš, povedz niečo v čínštine. Čínštine? Áno. Ni hao, kan kao, sin gen tao ni. Preklad, dobrý deň, rád vás poznávam. Detský autizmus je atraktívny z viacerých dôvodov. Jednak taký ako ten skvelý film Rain Man ho urobil atraktívnym pre mnohých ľudí, ale väčšinou sú to celkom smutné príbehy tých autistických detí. To ako nie je také, že niekto by mal byť fascinovaný alebo priam, že by to obdivoval, že niekto je autista. To je zvrátený a skreslený ako pohľad na vec. Autisti s Aspergerovým syndrómom môžu byť veľmi úspešní a nejeden má doma dokonca Nobelovú cenu. Napokon Aspergerom sa ušiel ten šťastnejší koniec nepríjemnej diagnózy. Na opačnom póle stoja 3/4 klasických autistov, ktorí majú mentálny postih, a polovica autistov sa za celý život nenaučí dohovoriť slovami. Mentálna retardácia nie je univerzálnym rysom autistickej poruchy. Práve tá skupina detí, ktorá vykazuje nejaké zvláštne schopnosti, má častejšie disproporcionálne rozložené intelektové schopnosti a to sú tí, ktorých nazývame ako vysokofunkční autisti, takže u nich sú tie intelektové schopnosti povedzme vyššie. Je to pomerne malá skupina, ale existuje. A keď človeka obesia, tak jeho rodine pošlú povrah, ktorý mu zviazali za chrbtom ruky a guľky, ktoré ho zastrelili. A tiež faktúru na 80 juánov, to je 8 eur. To sú náklady na túto popravu, ktoré dlhujú štátu. Z filmov vieme, že sú výnimoční. Vedia celý telefónny zoznam, ale nevedia telefonovať. Vedia vyhrať bingo, popri tom nevedia si zaplatiť v obchode. Ako my nemáme tu takéto deti. Čo pre mňa je už výnimočné, keď mne nehovoriaca autistka vyhmká pesničku, presne melódiu, čo je ako úplne wow. Ruky si pripraví a ideme. Ťap, ťap, ťapušky, išli mačky na húšky, podriapali kožušky, povešali na vráta, príde druhtár zapláta. Samotný autizmus je spojený s mentálnou retardáciou. Čiže to sú veľmi zložité veci, ako dieťa, ktoré má znížený intelekt, teda je tam mentálna retardácia, nemôže samozrejme absolvovať všetky tie služby alebo ponuku, ktoré pre autistické deti môže byť. Autistické poruchy aj s mentálnym postihom sú relatívne stacionárne stavy, kde ten rozdiel alebo tá markantnosť toho mentálneho postihu je len zvýraznená vekom toho dieťaťa. Tam nejde ani o to, že by sa nejak progresívne zhoršovala tá mentálna výbava toho dieťaťa, len je to zjavnejšie, keď máte pred sebou 12-ročné dieťa a keď máte pred sebou 35-ročné individuum, ktoré trpí autizmom.
kombinácii vlastne s mentálnym postihom a s autizmom je tá práca podstatne náročnejšia, pretože tam hrozne chýba spätná väzba od tých klientov. Tak ako môžete takých tých usmiatých dávnikov v pohode zaradiť do spoločných komunít, z ktorých sa tešia, do ktorých sa aktívne zapájajú. Vidíte, že proste má to pre nich taký pozitívny naozaj zmysel, tak u tých autistických klientov sa to snažíme tiež zaradiť, ale nie vždy sme si celkom istí, či to je úplne to najlepšie, lebo naozaj ako nemáme tú spätnú väzbu a tá práca je oveľa náročnejšia. Ďalšou poruchou, ktorá sa často vyskytuje u autistických detí, tiež s výskytom možno 60-70%, sú epileptické záchvaty rôzneho druhu. Preto veľká časť detí s detským autizmom je v starostlivosti aj detského neurologa. Autizmus nebolí a na prvý pohľad sa často nedá rozoznať. Rodičia však tušia, že sa s ich dieťaťom po narodení niečo deje, ale nevedia to správne pomenovať. Definitívne potvrdenie diagnózy detského autizmu tak výrazným spôsobom zasiahne do života celej rodiny. Ja som sa úplne zosypala, bolo to hrozné to obdobie. Ešte vždy, keď si na to spomeniem, mám slzy v očiach. Proste náš syn bol vysnívaný, to bolo najlepšie dieťa na svete a tak ďalej, že my sme si ani len na okamih vtedy nepripúšťali, že by tam mohol byť nejaký problém. To je situácia, ktorá, ja by som ju nazval dramatickou. A mne sa napríklad stalo, že to už bolo so staršími deťmi, že keď som povedal, že to dieťa má teda tú diagnózu a má správanie a jasné známky detského autizmu, tak sú rodiny, ktoré si vydýchnú, pretože vedia diagnózu, majú pomenovanie. Vedia si o tom niečo prečítať a prispôsobia sa tomu. Zažil som aj to, že mal som pocit nenávisti ako zo strany tej rodiny, ktorá nevie prijať ako tú diagnózu a vysporiadať sa s tým. Ja som vtedy cítila, že jediné, čo mi môže pomôcť, je moja rodina a nechcem, aby sa preto nejako ako rozbila. Robila som všetko preto, aby tá rodina zostala pokope a aby pochopili aj ostatní členovia, že čo to je. Tak viete, to človeka zaskočí každého. Zvlášť, keď máte 3 zdravé deti. A v prvom období som si to nejako nechcel pripustiť. Najťažšie je niekedy dostať ako mužov k tomu, aby to ten muž zobral také, že on za to nemôže, že? Lebo niekedy môže byť aj to obminovanie, že nikto z tej rodiny za to nemôže, čo to je, lebo naozaj nikto nevie, že prečo je to, ako to je. Po určení diagnózy, keď mal 9 rokov, čo bolo veľmi neskoro, som sa s tým zmieril, dalo by sa povedať, že som sa s tým zmieril a vyrovnal hneď daný okamih, ako mi to bolo povedané. A začal som v podstate k tomu racionálne pristupovať. Keď je potvrdený autizmus, hľadať pomoc. Neostať zavretý za dvermi svojho bytu a plakať, opustiť sa. Hľadať pomoc, pýtať sa. Sledovať diskusné fóra na internete. Tam sa rodičia dozvedia úžasné rady. No ale v neposlednej rade určite, alebo teda v prvej rade, vyhľadať nejaké odborné centrum, kde im poradia, ako s tým dieťatkom pracovať. Je pre rodičov extrémne dôležité, aby hovorili s inými rodičmi. Ako asi nikto nevie poradiť lepšie ako rodina, ktorá už zažila tento proces. To ja považujem za mimoriadne dôležité. Nech prestanú mať výčitky svedomia, že to niečím zapríčinili. Dlhé obdobie si často aj rodina myslela, že i to
naša chyba, že náš syn je postihnutý. Že je to preto, že sme sa mu nevenovali. A bolo veľmi ťažké vysvetliť aj rodičom, že predsa to bolo naše vysnívané prvé dieťa. Ako by sme mohli zanedbať niečo vo výchove, vo vzdelávaní, v tom, že by sme sa mu nevenovali. To bolo úplne absurdná situácia, ktorú sme vôbec nevedeli zvládať. Čo ja považujem za jednu z najdôležitejších vecí, aby sa správne urobila včas diagnostika ako toho autizmu, aby sa tí rodičia netrápili, nemali výčitky, nemali pocity zlyhávania, tak ako to bolo na začiatku vlastne, pretože vtedy sa to vysvetľovalo tým, že autizmus je zapríčinený tzv. Chladničkovými matkami, ktoré nedávajú dieťaťu dosť lásky. A ten pohľad teraz je na to úplne iný. Tam ten faktor, že by niekto mohol výchovou alebo prístupom k dieťaťu spôsobiť, že to dieťa má infantilný autizmus alebo prejavy toho detského autizmu je v podstate absurdný v súčasnosti. Autisti sa v spoločnosti predmetov častokrát cítia lepšie ako medzi ľuďmi, ktorým nerozumejú. Mnohí začnú rozprávať neskoro alebo nerozprávajú vôbec. Čo bolo asi najpodstatnejšie a najdôležitejšie pri tom, aby začal rozprávať, aby začal vnímať, lebo tá reč je naozaj je kľúčom k tomu, aby sme mohli s ním ešte lepšie komunikovať. A pokračujem, sústredím sa, tu sedím, mám na nožičky. Mareček si šikovný, tak poď, hlava hore, dobre, Tiborko. Super, nech sa páči. Či skúsiť druhou nohou. No, skús. Áno, výborne, Marek, super. Potom sme stretli pani doktorku Mielku Luknárovú, ktorá sa venuje tradičnej čínskej medicíne. A nezabudnem nikdy na tie slova, keď povedala, že kto povedal, že Marek sa nenaučí rozprávať. A ja som sa tej vety tak strašne chytila, že jednoducho naozaj postupným tým drillom a tým cvičením sa nám ho naozaj podarilo rozprávať. Konec prestávky. Počuješ zvonček a čo robíš? Odchádzame? Končíme zvon. Áno, už dozvonilo, takže odchádzame na Teraz poskúš. Stát a správne. Lili ti to ukáže. Ukáž mu kamko. Lili, pomôžeš mu. No, pozrime. Otočí. Áno. Konec. Osmičky prekladať, hej? Nejako ma to nedráždi, keď tí rodičia ako hľadajú iné spôsoby, ja neviem, liečby napríklad, bylinkárky alebo nejaké zvláštne postupy, na ktoré natrafia alebo o ktorých si myslia, že pomôžu. Ale ja si myslím, že pokiaľ ako to chcú vyskúšať, nech vyskúšajú všetko, ale tam veľká nádej na to, že by niekto jednoznačným spôsobom zasiahol, že by vyliečil ten detský autizmus. Nie. Dieťa s touto poruchou sa len ťažko dokáže hrať s druhými deťmi. Oveľa skôr im bez javnej a pre okolie nepochopiteľnej príčiny ubližuje. Samo totiž bolesť takmer necíti. Marek vždycky sa prejavoval ako nevychované dieťa. Proste pre neho vždycky bolo niečo iné zaujímavejšie, ako boli spoločenské normy. Pokiaľ by ste to dieťa videli v statickej fotografii, tak ho nerozlíšite. Väčšina autistických detí, tie, ktoré teda samozrejme nie sú stigmatizované nejakou inou poruchou, tak v zásade vyzerá úplne bežne a pôsobí dojmom, že nie sú choré, čo býva veľmi často problém, kde rodičia popisujú, že vlastne okolie sa dochádza k určitým konfliktom alebo nedorozumeniam, pretože dieťa nevyzerá na prvý pohľad choré. Všade, kde sme prišli, boli vždycky všetky tváre na nás otočené. To bol ešte len začiatok. A potom sme dochádzali k takým konfliktným situáciám, napríklad boli sme niekde v reštaurácii a Marek, keď sa najedol, tak videl, že aj iní ľudia majú jedlo na stole, tak pokojne prišiel ku druhému stolu a zobral si niekomu zo stola z taniera hranolky. Proste nechápal ten bonton, že jednoducho nemôže
ísť k cudziemu stolu a zobrať niekomu nejaké jedlo, alebo v McDonalde vytrhol dievčatko z ruky zmrzlinu, že aj on chce. Naviac tým, že Marek vždy sa javil ako fyzicky zdravé dieťa, bolo veľmi ťažko vysvetliť, že jeho duševno je inakšie ako u zdravého dieťaťa. On nemal pocit nebezpečenstva, hej, že napríklad chytil plámeň, keď sme sviečky zapalovali na cintoríne, čiže keď som mu ako malému hovorila, že ťa to popáli, on to proste, on videl, že ja mu to zakazujem, on skúmal moju tvár, asi bolo v nej niečo iné a to, tak on to schválne chytil. Samozrejme sa popálil a potom to vedel už, ale proste stále, my sme to nazývali, že to je ako keby bola provokácia, hej, ale vlastne postupne sme prišli, že on vlastne tomu verbálne nerozumie, čo mu chcem povedať. Autisti majú radi stereotypné činnosti. Jednostranne využívajú hračky, majú svoje obľúbené rituály a keď sa tieto rituály nedodržia, znášajú to veľmi zle. Keď sme išli na prechádzku, som prišla ku každej veci, ktorú sme stretli po ceste a vždycky som mu vysvetlila, čo to je. Nechala som ho každú vec ohmatať, keď sa dalo ochutnať, keď sa dalo ovoňať, tak ovoňal. A postupne stále som mu vysvetľovala všetky veci okolo nás. Zo začiatku to bolo veľmi ťažké pre mňa zistiť, či robím dobre alebo nerobím. To bolo asi najhoršie, pretože on nedával spätnú väzbu. Tieto veci sú ako veľmi dôležité, aby tí rodičia sa dostali do pozície, že rozumejú a niekto im vysvetlí, o čo vlastne ide, čo sa dá očakávať, aby sa prispôsobili tomu, čo to dieťa je schopné dosiahnuť a využiť to, čo je schopné dosiahnuť čo najlepšie. Najdôležitejšia úloha tých špecializovaných škôl, zariadení pre autistické deti, aby umožnili rozvinúť schopnosti, ktoré tie autistické deti majú a sú schopné ako ich rozvíjať. Má to dierky. Čo to je? Toto čo je? Gombík. Gombík. Pozri, presne taký istý, ako máš na tričku. Cítim tú silu v ňom, keď chce bojovať, lebo vidím to na ňom, aký je úžasný, keď napríklad u nás zatancuje, keď dokáže zvládnuť celú čaču, dokáže zaspievať pieseň, ktorú prvýkrát počuje a bezchybne ju dokáže zaspievať. Keď dokáže zvládnuť matematiku, naučil sa krásne písať, číta výborne, najlepšie triedy číta. Jedným z najrozšírenejších a najlepšie prepracovaných programov vzdelávania detí a dospelých s autizmom je Teach program, ktorý je používaný v štátoch Severnej Ameriky a Európy. Dieťa, ktoré sa veľmi ťažko orientuje v čase a v priestore, tak mu poskytujeme nejaký náhradný mechanizmus, aby sme mu teda pomohli. A zvyčajne je to na úrovni denného plánu, ktorý každé dieťa má. A ten denný plán mu pomáha v tom, aby vedelo, akú činnosť ide robiť, ako dlho to bude trvať, čo bude nasledovať a čím to bude ukončené. Je to štruktúra prostredia. To znamená, dieťa vie, pri ktorom stole sa pracuje, vie, na ktorom mieste sa hrá, vie, v ktorej miestnosti prebieha aká aktivita. Potrebuje vizualizáciu času dieťa. Ten čas vlastne, ono nepozná na hodinkách, že potom alebo za 2 hodiny. My mu presne nachystáme úlohy a on, keď vidí, koľko úloh ho čaká, vie, koľko bude pracovať. V reáli to potom vyzerá tak, že to dieťa má denný plán, zvyčajne je to nejaká tabuľka, na ktorej má kartičky, prípadne predmety, podľa toho zase, na čo to dieťa má, na akej úrovni sa nachádza. Pokiaľ je schopné priradiť iba 2 predmety k sebe a ešte nedokáže pracovať s dvojrozmernými obrázkami, tak ten plán môže vyzerať tak, že tam má reálne napodobeniny, respektíve napodobeniny reálnych predmetov. Pokiaľ je schopné už vnímať obrázky a priraďovať 2 rovnaké obrázky k sebe, tak ten plánik pozostáva z obrázkov, ktoré znázorňujú alebo symbolizujú tú činnosť, ktorú ide vykonávať. A tým najvyšším stupňom je potom obrázkovo-slovná kartička,
kde je obrázok podporený ešte teda tým názvom, tým textom. Pomocou tých kartičiek, ktoré vidí na tom režime, prípadne na začiatku predmetov, neskôr písaným písmom napísané, vie, čo ho čaká a ostáva také vyrovnané, kľudné, je mu to jasné. V triede, ako je naša, kde máme žiakov s autizmom, s mentálnym postihnutím aj bez, je ten prístup tak individuálny, že v podstate deti robia vyslovene skôr po sebe ako spolu. Tie spoločné činnosti sú skôr tie úplne voľné a neštrukturované ako nejaká hra. Teach program je v súčasnosti na Slovensku dosť taký zatracovaný s tým, že sa používajú na premiestňovanie sa vlastne v tom priestore alebo na používanie vizualizácie času, obrázky alebo predmety. A rodičia sa tomu často bránia. Myslia si, že vychovávame robotov. My dieťaťu vlastne pomáhame, aby vedelo, čo ho čaká. My na začiatku, keď dieťatko zaučame do procesu, tak máme nejaké pravidlá, máme nejaké hranice, ktoré dodržiavame. Ale časom do toho vsúvame muzikoterapiu, dramato, výtvarnú dielňu, tkáčskú dielňu, kanisterapiu, psov máme dokonca celý deň pri sebe. Hypoterapiu, chodíme s nimi na výlety, chodíme s nimi do obchodov, sedíme v cukrárni celé leto. Takže myslím si, že nevychovávame robotov vďaka Teachu. Je to naozaj o tom, ako ten, ktorý pedagóg pochopí to vzdelávanie. Dobre, Dávidko dostal odmenu, lebo pekne urobil prácu. Keď on začal čítať a už tie slova poznal, však s nami komunikoval také známe slova, on sa ma zrazu opýta, že čo je to lúka? A hovorím, Miško, ty nevieš, čo je lúka? Ako to čítal v tom šlavikári. A no neviem. A vieš, čo sú kvety? Viem. Čo je tráva? No viem, čo je tráva. No a potom som povedala, že keď je toho tak veľa, tak to je lúka ešte medzi tým obrázok a on, aha, už viem, už mi nehovor. Ako keby si potreboval niečo zopnúť a vtedy to bolo pre mňa tak nepochopiteľné, lebo to boli bežné slová, ktoré určite aj počul, ale ako keby si to, keď to slovo videl napísané, nevedel tú predstavu, ale šťastie bolo, že sa pýtal. Vysokofunkční autisti alebo Aspergery sa učia podľa osnov bežnej základnej školy, čiže ten obsah je totožný s bežnou základnou školou, ktorý musia zvládnuť alebo mali by zvládnuť. Ale zase sú to predsa len deti s postihnutím a preto sa im prispôsobuje aj ten obsah alebo skôr tie formy a metódy, akými sa to vyučovanie sprostredkováva, akými sa deje. Často jediným možným spôsobom, ako sa dá prelomiť vnútorná nezaujatosť a sociálna izolácia autistov, je kontakt so zvieraťom, ktoré si obľúbia a dokážu ho zahrnúť láskou a opaterou. Na tej úrovni, ktorej rozumie, tak si myslím, že si uvedomuje, že je trochu iný. V tom zmysle, že napríklad boli sme na šmíkačke a mal jeden z tých svojich rituálov, že si nahlas prehrával obdobie, alebo situáciu, ktorú zažil. A deti, ktoré boli okolo, tak nechápavo sa na neho pozerali a potom si medzi sebou šuškali, že asi je sprostý. Alebo niečo také si šepkali a on prišiel za mnou a povedal: Maminka, ale že ja nie som sprostý však. My sme hrdí úplne na ňoho, na celého. Myslím, že Marek nám zmenil život veľmi k lepšiemu. Že urobil z nás lepších ľudí. On je úžasná, krásna bytosť. Proste on nikdy v živote by nezaklamal. On je otvorená duša. Je strašný. Proste má čistý človek je to.
Ale čo som hrdá na to, že stále chce bojovať. Vidím, že to, čo sa v tých knihách píše, že sú autisti radi uzavretí, nie je to pravda. Vidím to na ňom, že on nechce byť uzavretý, že on chce žiť. Ten svet sa mu tak krásne otvára a hovorím, neľutujem ani jednu minútu, čo sme s ním strávili a myslím, že Marek obohatil náš život veľmi a proste je to naše jedno veľké šťastie. Vidím to aj na dcere, ako s ním krásne sa spolu komunikujú. Dnes, keď sme išli na tréning napríklad, sa rozdielil s ňou o koláčik, ktorý mal na 10. To bolo úžasné a potom od nej si vyptal pusinku za to, že mu ten koláčik dala. No bolo to úžasné. Proste asi by som v živote nedocielila taký krásny vzťah medzi súrodencami, jak má Marek teraz s Barborkou. Naozaj sme strašne na neho pyšní, obaja aj s manželom, určite. City, slová a emócie iných sú pre autistov príliš zložité, nepochopiteľné a abstraktné. Sú doma a predsa sú cudzincami. Najväčším problémom je informovanosť verejnosti o tejto diagnóze a jej prejavoch. Pretože verejnosť potrebuje dostať do svojho vedomia, že takíto ľudia medzi nami žijú. Je zraňujúce, ako to okolie reaguje na to, čo sa stalo. Hej. Niekto to zoberie z nadhľadu a zasmeje sa, sme ľudia rôzne. Čiže tie reakcie ľudí sú rôzne a podľa toho, ako sa to vás dotkne, tak je to tak je to zraňujúce. No. Ten detský autizmus nevyliečime, nemáme na to prostriedky, ale tam nastáva ako iný problém, keď tie deti dospievajú a v podstate rastú, tak sa objavujú iné ťažkosti pre tých rodičov, pretože napríklad jeden z prejavov, ktorý je pri detskom autizme, že môžu neprimárne reagovať na niektoré podnety, čo ostatní ľudia si ani nevšimnú, že je ten neprimeraný podnet. Veľmi často vidíme nemotivovanú agresivitu voči okoliu, voči predmetom, alebo vidíme pomerne často seba poškodzovanie. Tak tam je zase jeden priestor pre pedopsychiatra, ktorý v tejto oblasti a v tomto období vie pomôcť symptomatickou liečbou. Tu rodič nemôže nechať dieťa, že nechám ťa a odskočím si do obchodu. Pri tejto diagnóze bohužiaľ to nefunguje. Ja síce svojho syna môžem nechať na chvíľu ako samého, viem, ale poviem mu presne, že odtedy dotedy si tu sám, lebo Miky je na tréningu, Ľuba je na tréningu, my ideme tam a vrátime sa vtedy a vtedy. Čiže proste dostane základné informácie a môžem sa spoľahnúť, hej, že toto, ale neviem, či by som bola spokojná, keby som ho nechala samého na pár nocí, dajme tomu. Hej. Autisti majú veľké poruchy spánku. Takže častokrát bývajú aj celú noc hore a zajtra fungujú normálne a možno na ten ďalší večer aj zaspia. Keď aj zaspia, tak o 2:00 sú hore. Takže nikdy to nie je také, že ja si večer ľahnem a vstávame ráno o 6:00, keď zazvoní budík. V múdrych knihách o autizme sa písalo, že aj keď budete autistovi hovoriť, aj tak vám nerozumie. A to som stále s tým pocitom bojovala, že bože, jak je možné, že to nevníma, že teda to všetko, čo mu vysvetľujem. A potom sa mi stala taká príhoda, že jedol keksík a pred veľmi dávnym časom som mu vysvetlila, čo je kôš a na čo nám slúži. A v tej dobe, keď zjedol teda ten keksík, som mu povedala, zahod ten papier do koša, keď ho dojedol. On zobral ten papier a hodil ho do koša. Po 2 rokoch ja som pochopila, že všetko to, čo som ho učila, vníma, len jednoducho mi nedával spätnú väzbu naspäť. Tak vtedy sme mali také prvé Vianoce v úvodzovkách. Pri autizme nemáme ako liečbu, ktorá by bolo povedané, toto je na autizmus. Urobila sa štúdia, že tento liek alebo tento postup má schválenú indikáciu pre autizmus. Detský autizmus, to neexistuje. Autizmus je neurovývinová porucha, znamená zmenené štruktúry, zmenený
veľmi jednoducho povedaný chemizmus mozgu. Nevieme samozrejme liečiť túto poruchu, tak ako medicína nevie liečiť mnoho iných poruch aj mimo psychickej medicíny, tak ani tunak samozrejme do týchto neurovývinových procesov nevieme zasiahnuť, ale vieme symptomaticky liečiť tie prejavy, ktoré významne ovplyvňujú kvalitu života dieťaťa, alebo ktoré teda sa objavujú v ďalšom vývine. Ak má niekto detský autizmus, diagnostikovaný v 6 rokoch, tak v 20 rokoch nedá sa predpokladať, že nejakým terapeutickým zásahom, liekmi alebo inými prostriedkami, že by sme mu mohli podstatne zmeniť život alebo mu pomôcť. Autizmus sa nedá liečiť. Nádej, že všetko pominie a dieťa z toho vyrastie, je nereálna. Z autistického dieťaťa vyrastie vždy dospelý autista. Ten problém teraz nastane, lebo Miško má 17, na budúci rok on teda by mal končiť tú školu relatívne, ale na voľný trh práce silne pochybujem, že by sa dostal. Ak, tak sú to len nejaké podporované pracoviská alebo niečo také. No ale pokiaľ viem, aj toto funguje len na individuálnych projektoch u nás na Slovensku. No bohužiaľ starostlivosť o dospelých klientov s autizmom na Slovensku je naozaj veľmi zúžená v porovnaní so školami a vlastne s tými inými alternatívami. Chýba taká tá následná sieť nejakých chránených dielní, chránených bývaní, podporovaných bývaní alebo podporovaných zamestnávaní. Nikto poriadne nevie, kde sa vytrácajú, alebo nie je to presne špecifikované, že prečo neprechádzajú do dospelej psychiatrie. Ako napríklad môj konkrétny prípad, keď som robil v detskej psychiatrii, tak by sa dalo očakávať, že o nejakých 5-10 rokov sa tu stretnem s tými deťmi, ktorých som videl ako detských autistov. Ale oni už potom skončia pravdepodobne v inej sfére, ako je medicínska sféra. Veľa rodičov sa potom obracia vlastne na domovy sociálnych služieb, ktoré sú možno ako nie až tak vyhovujúce po tej mentálnej stránke vlastne tým klientom, ale keďže nič iné neexistuje, tak sa vlastne na nás obracajú. Ten prechod do tej dospelosti môže byť problematický, ale väčšinou už v dospelej psychiatrii s dospelými ľuďmi, ktorí mali diagnostikovaný detský autizmus, sa stretávame veľmi zriedka. Nevidím zmysel v tom, aby, dajme tomu, 22-ročný pacient s autizmom alebo 30-ročný bol hospitalizovaný na psychiatrickom oddelení špeciálne kvôli autizmu. Kvôli tomu primárnemu problému. Ale ak sa tam vyskytujú problémy, ktoré sú na to akoby nabalené, tak to význam má. Určite je kategória vlastne tých autistov dospelých, ktorí zostávajú v domácej starostlivosti. Pokiaľ sú naozaj takí tí funkčnejší, že vedia vydržať nejaký čas doma, alebo sú schopní zapojiť sa do nejakých domácich prác, tak tí rodičia často vlastne poberajú opatrovateľský príspevok a zostávajú doma vlastne s tými svojimi veľkými deťmi už. Isté, že pre tých ťažko postihnutých sú ideálnym riešením perspektíve domových sociálnych služieb, takého komunitného rodinného typu. A pre tých vysokofunkčných si myslím, že tam treba zamerať tiež úsilie na to, aby sa pripravili na určitý výkon práce, zamestnania, na nejakých druh podporovaného bývania, teda na integráciu do spoločnosti. Myslím si, že pre nich boli najlepšie tie podporované pracoviska, ale prečo sme tu aj tu z POSu, že vlastne tie deti sa tu dajú sledovať aspoň chvíľu a napríklad, že k čomu inklinujú, čo by bolo pre nich najvýhodnejšie, aj podľa toho pripraviť, lebo keď o to dieťa nemá záujem, alebo vôbec tomu nejaví nejaké záujem, ani nemá k tomu nejaké návyky, tak sotva ho prinútime, aby niečo robilo, aj keď by sme mu to podporované pracovisko zrovna pre neho pripravili. Ale musí to byť podľa mňa šité na mieru toho jednotlivca a zistiť, k čomu to dieťa má tie predpoklady a tie vlastne rozvinúť.
Miško má aj svoje záujmy, bicyklovanie, lyžovanie, to je jeho, ale okrem toho rád varí. Takže vybral si aj taký učebný odbor, ktorý s tým súvisí. Sú to domáce práce a služby. To nie, že by sme to my vybrali, on si to vydefinoval, že chce byť kuchár, čašník v jeho ponímaní. To pracovné zaradenie našich klientov, ktorí sú naozaj ako veľmi nízko funkční autisti podľa toho nového delenia, je veľmi obmedzené. Ale tým rodičom, ktorí ako nemajú kam toho dospelého klienta autistického vlastne zaradiť, či pracovne, či ako, čo sa týka bývania, je vyhovujúce vlastne aj takéto zaradenie klienta. Pred ešte 7-10 rokmi, ako táto diagnóza tu nebola. Nie je to o tom, že sa umelo vytvára nejaká diagnóza. Je to fakt. Je to fakt, že dieťa, ktoré bolo 5 rokov, 6 rokov v škole vedené ako zlé, nevychovateľné, drzé, má zrazu diagnózu. My zmeníme trošku výchovný prístup a dieťa je v poriadku. Keď si spätne pozriem, aj Marek bol vo veľmi ťažkej fáze, kedy sme sa dozvedeli, že má autizmus. A dnes Marek sa veľmi pekne zaintegroval do spoločnosti, tak si myslím, že ak to rodičia nevzdajú, ak sa spojí mama s otcom, ak to jeden z nich nevzdá, že napríklad neodíde z manželstva, ak to vydržia spolu, ak do toho dokážu zakombinovať celú rodinu, ako sme to urobili my, že aj starí rodičia pomáhajú, že pomáhajú aj moji súrodenci, aj manželovi súrodenci. Ich deti sa snažia prispôsobiť trošičku aj Marekovi. Že jednoducho, ak sa všetci tí ľudia s dobrým úmyslom spoja a jak spolu zabojujú, že to dieťa má obrovskú šancu napredovať. Autistov pribúda. Pribúda ich vďaka dobrej diagnostike. Tá záchytná sieť pre malé deti je pomerne dobrá. Ako už sú naozaj ľudia, vrátane pediatrov, pedopsychiatrov, informovaní o tom aj o našich zariadeniach, teda zariadeniach, ktoré poskytujú vlastne takúto terapeutickú starostlivosť. Horšie je to s tými dospelými klientami, kde naozaj ako možnosť dostať sa do takéhoto zariadenia je veľmi minimálna, pretože je ich málo, tých zariadení ako takých. Dobré riešenia sú tie, ktoré robia tých ľudí šťastným. A toto my ešte zatiaľ sme tak ďaleko v našej spoločnosti nedospeli. My sa snažíme v spose o to, aby sa táto spoločnosť o to dokázala postarať v budúcnosti, pretože autizmus nie je len problém diagnózy, vzdelávania, ale vlastne aj naučiť tých ľudí žiť. Myslím, že sme ešte len na začiatku cesty stále, i keď Marek už má 10 rokov, tak si myslím, že by pre všetkých rodičov malo byť takým posolstvom z nášho príbehu to, že aj s dieťaťom, ktoré je trochu iné, alebo ak chcú handicapované, sa dá prežiť šťastný život. Svet autistov je skrátka iný. Určite nie menej cenný ani horší. Rešpektovať ho je prvým krokom na ceste k zvládnutiu diagnózy vlastného dieťaťa, ktorá nebude ani krátka, ani jednoduchá, ale ani zbytočná.